Goodbye. Bye bye. Goodbye. Bye bye. Goodbye. OK, Sanjay 99 sa s vami rozlúči. Toto sú moje posledné slova, ktoré vám zarepujem. Pojem sa zabiť, pojem tam hore. Ja budem sa divať, čo robíte vy dole, ale dúfam, že budete myslieť, keď budem hore ležať. Budem si užívať konečne večný pokoj. OK, teraz sa tu hrám, že som depresívny, ale nemôžem za to, že mi to jebe. OK, zeberem sa v noci do lesa, chytím ten nôž, zajebem sa. Nikto o tom nebude vedieť, bude ma v piči, bude mi to jedno, žiadna čaká ma nechce, ale mám piči. Uvidíte tie milióny, ktoré budú časom. Potom nechoďte za mnou, že milujem ťa. OK, chcel by som sa veľmi poďakovať dvom osobám, ktoré ma tu držia z posledných síl. Budem ich tu menovať, volá sa Janko a Ninka. Ja im veľmi ďakujem, preto ich spomeniem v tomto tracku. Idem sa už konečne zajebať, aby mali všetci pokoj svätý odo mňa. OK, teraz sa s vami lúčim. OK. Goodbye. Bye bye. Goodbye. OK, toto sú moje posledné slova, ktoré vám zarepujem. Pôjdem tam hore. Budem sa dívať na vás dole, čo robíte, či dávate pozor na všetkých okolo vás. OK, nebude to také ťažké pre mňa, ale pre vás to bude veľmi ťažké. Pre mňa to nebude také ľahké, prosím ťa, už ma nechaj, prosím ťa, ísť. Ja chcem ísť tam do nebies, pokecať sa s nejakým známym, ktorý mi zomrel. Ale bude to veľmi ťažké. OK, tá bolesť už je v piči. Nebude to také easy, ako sa ti zdá. Hovorím ti, zbav sa, mám ťa maximálne v piči, idem sa radšej zabiť. Bude to veľmi ťažké pre Janka Ninku, že tu nebudem pristať ako najväčší král. Lebo ja patrím na ten hrad, nepatrí tá koruna. Idem sa už zabiť, ja to v živote nedám, ja som úplne slabý kus, idem do piče, hej, už mi dajte všetci pokoj, idem sa tam zabiť hore do nebies. Sanjay 99.